V dôsledku legislatívnych zmien je pri obnove budov potrebné dosiahnuť určitú energetickú triedu. Podmienky sú dosť prísne. Opatrenia, ktoré sa musia robiť pri dosiahnutí energetickej efektívnosti, musia byť pripravené odborne. Pre každú budovu sa vlastne posudzujú rôzne možnosti, ktoré tam sú, aké opatrenia sa dajú prijať, aby sa do tej energetickej triedy teda tá budova po obnove dostala. Čiže na tento účel sa dali vypracovať tie energetické audity. Audity sa týkajú 18 mestských budov. V tomto balíku je napríklad budova mestského úradu, zariadenia pre seniorov, športoviska, útulok Harmonia. Výsledkom auditov budov budú navrhnuté opatrenia na zníženie ich energetickej náročnosti. Pre mesto je to dôležitý podklad pre budúce použitie finančných prostriedkov, či už z eurofondov, alebo aj z vlastného rozpočtu pri tej obnove, kde teda ten audit obsahuje aj návrh konkrétnych opatrení, ktoré teda treba na tej budove urobiť, aj nejaký rámcový rozpočet, teda už je oveľa lepšia predstava o tom, aké finančné prostriedky na to budú potrebné. Projekt je spolufinancovaný zo zdrojov Európskeho fondu regionálneho rozvoja, štátneho rozpočtu a z vlastných zdrojov v rámci operačného programu Kvalita životného prostredia. Celkové oprávnené výdavky sú zhruba 99 700 €, maximálny nenávratný finančný príspevok je takmer 95 000 €. Pre tých 18 budov sa pripraví takýto účelový energetický audit, s tým, že sa v tom posudzuje aj vhodnosť využitia tzv. Garantovanej energetickej služby. Veľmi laicky, veľmi zjednodušene, keď to povieme, tak ide o taký nový spôsob financovania tej obnovy, kedy sa dosiahnutím tých úspor financuje aj tá realizácia. Hej? Čiže samozrejme má to tiež aj výhody, aj nevýhody, ale aj to sa posudzuje pri tých auditoch, či je ten objekt na takýto model financovania vhodný, či teda tých úspor dosiahnutých tam bude dostatok na to, aby sa to takto dalo financovať.